nebeskú bránu klope kňaz a šofér. Svätý Peter si ich premerá a kývne na šoféra, aby vošiel prvý. Kňaz sa búri. Ako to, že on má prednosť? Ja som predsa služobník Boží. Svätý Peter sa zasmeje a odvetí. Otče, on má väčšie zásluhy. Keď jazdil po meste, všetci sa modlili. Kdežto vy, keď ste kázali, všetci v kostole spali. K takým kňazom určite nepatrí otec Marián Kufa. Býva často kritizovaný, že nepoužíva uhladený štýl. No ani nehrozí, že by používal jemnocitný slovník, ktorý si síce možno málo kto všimne a síce sa nikoho nedotkne, ale na druhej strane ani nikoho neprebudí. Otec Kufa vníma ako svoju úlohu verne ukazovať pravdu bez ohľadu na to, čo ho to stojí, a jeho hlas stále znie. Zdá sa, že pre mnohých jeho otvorenosť a angažovanosť dostatočným dôvodom na kritiku. A možno je to v tejto dobe, kedy silne tlak na opatrnosť slov a vyjadrení, a to obzvlášť, ak sa týkajú pomenovania zla, keď silne dopyt, aby všetko malo sladkastú príchuť, možno je to presne to, čo je potrebné na vyváženie chuti. Herečka Zuzana Fialová ho verejne označila za blázna kvôli jeho nekompromisným postojom k potratom. Napriek tomu neutícha, volá k vnútornej premene a verí v ďalšie šance, pretože ich dáva aj tým, ktorým poskytuje prístrešie. Len málo duchovných sa v dnešnej dobe jasne, nekompromisne a navyše verejne vyhranilo voči šialenstvám gender ideológie tak, ako tento kňaz, ktorý vníma, že hrozba genderizmu je stále aktuálna a chce pred ňou verovať veriacich aj neveriacich. Naša nadácia s otcom Kufom spolupracovala pri zbieraní podpisov pod petíciu Zastavme zlo z Istanbulského dohovoru. A keďže zlo v našej spoločnosti neutícha, ale valí sa na nás z každej strany a z Európskej únie, požiadame ho o vyjadrenie k aktuálnym otázkam. A teraz už prinášame rozhovor s veľadôstojným pánom Mariánom Kufom, za ktorým sme vycestovali do Žakoviec. Otec Kufa, čo by ste povedali mladým ľuďom, ktorí hovoria, že Biblia bola písaná v čase, keď ešte nebolo známe, že ľudia sa s týmito homosexuálnymi sklonmi už rodia a že teda mali by mať teda dovolené ich aktuálne prežívať a mať potom neskôr aj adopciu, povolenú adopciu detí, aby mali plnohodnotný život, že keď je to teda od Boha, prečo nie? Najviac bludáru sa vždycky vyhováralo na Bibliu. Všetci bludári, keď si zoberete, ktorý odklon od cirkvi, všetci sa odvolávali na Bibliu. Dokonca aj nepriatelia cirkvi sa odvolávajú na Bibliu. Tak pokorným Boh zjavuje svoju múdrosť. Pokorný, to je také to prvé. Človek, ktorý, povedzme, skončí vysokú školu, má červený diplom, to ešte není múdry človek, to len vzdelaný. Prelistoval nejaký, povedzme, nejaký telefónny zoznam a teraz si myslí, aký je chytrý. Lebo to používa to takto, potom sa predvádza v televízii a dekade. Taký pokornejší, čo preštudoval, čo príde do praxe, zistí, že trochu viac ešte keď dá skúsenosť, ale aj to nie je múdry, to je len chytrejší. Múdry je ten, kto hľadá plný Boží voľu. A kde ju hľadáme? V písme svetom tam máme najjasnejšie to, čo Boh zjavil, to, čo potrebujeme k spase duši, to je v písme. Títo ľudia sú múdry. A to znamená, písmo musíme čítať s pokorou, aby sme tam objavili to, čo chcel Boh povedať. Sväté písmo bolo teda napísané v inom čase, v inej kultúre, ale ono je tak geniálne napísané, že v každom čase a v každej kultúre múdry a pokorný si tam nájde to práve a tú pravú odpoveď. Však tú pravú odpoveď si bol. No a teraz tie otázky je, že či sa ľudia rodia homosexuálni alebo nerodia homosexuálni. Dobrá, nechal by som to, tú odpoveď na tých múdrejších teologov alebo aj lekárov, niekoho neodpovedajú. Pre nás je dôležité, nie je dôležité, či aby sme to vedeli správne použiť, ako. To znamená, že si predstavte, normálne je, keď muža priťahujú ženy. To je normálne. To nie je hriech, to je normálne. Tak ženu mužov a muža ženy, to je normálne.
To není hriech. Hriech je vtedy, až keď dá hriešný súhlas. No a keď toho muža priťahujú muži, to není hriech. Hriech stáva sa vtedy, ak dá súhlas na hriešnú činnosť. Vtedy sa stáva hriechom. Ženo priťahuje žena. To není hriech. Hej. Hriech až dá hriešný súhlas. Až dá hriešný súhlas. S čím? S nezriadeným sexom. A čo je nezriadené? No toto treba vysvetliť. To treba vysvetliť. Pozrite, čo je nezriadené. Hej. Ja to vysvetujem tak veľmi jednoduchočko. Hej. Nezriadené je všetko to, čo je proti Bohu. Všetko to, čo je proti Bohu. Ak som neveriaca, všetko to, čo je proti rozumu a všetko to, čo je proti láske. Napríklad. Jesť chleba, to je normálne, však? Naleziec naraz 3 kg chleba a zapiť to s vodou. Jo, to je proti rozumu, pán Fara, vidíš, to je nezriadené. Ja normálne zriadené jedia chleba, ale ty ho ješ nezriadené, to je proti rozumu. No a teraz zjem krajček chleba s maslom, s brinzou, posypané s pažitkou. To je normálne, ne? Áno. Ale zjem som sirote, alebo zjem som tomu, čo som meral hladu. To je nezriadené, vidíš? Všetko to, čo je proti rozumu a všetko to, čo je proti láske, je nezriadené. My veriaci máme jednoduchšie, všetko, čo je proti Bohu, je nezriadené. A tam sa bavíme. Nie tam. Za komunizmu tma a za liberalizmu hmla. Zasvietiš Božím slovom, v tme vidíš, ale v mle ty musíš ísť opatrnejšie. Vidíš, ale pomalšie a opatrnejšie. Liberáli zahmlievajú, používajú naše slova, naše výrazy, ale celkom iný obsah. Toto je podlosť liberalizmu. Oni povedia o hodnotách. Také veci, čo my považujeme za hnoj, za odpad, oni to považujú za hodnoty. To je hodnota, že žena môže zabiť život? To je hodnota? Však to je odpad a hnoj. Však toto robili ešte nejaké zaostalé národy, alebo ani títo to nerobili, aj zviera si chráni mladá. Ale toto je hodnota? Poviem, pani prezidentka povie, tak poviem rovno. Poviem, pani prezidentka povie, potrat je veľké zlo, ale je to právo ženy. Preložím to ľudové reči. Takže ženy majú právo robiť zlo? Nikto nemá právo robiť zlo. Žena život nedáva. Žena je len poštárka, alebo štafetovite ho odovzdáva, tak je muž. Boh je ten, ktorý stvorí život. Žena sama o sebe, no tak nech sa páči. Splod syna. Čakáme. Bez mužského prvku neexistuje, nemôže. Muž je ten, ktorý odpáli ten život a pripáli tie sviece. Žena dáva sviecu, ale muž je ten, čo prinesie plamienok. Bez mužského prvku neexistuje. Tak keby boli aspoň logicky, tak poviem, tak nie žena, ale muž a žena by rozhodovali. Aspoň to by bolo také, hej. No ale jak to vlastne robí Boh? Veľmi jednoducho to robí, no tak jednoducho, ja to taký príklad dávam. Kedy otec, ktorý miluje svojho syna a dcerku. Syn má 6 rokov, dcerka má 5 rokov a otec ide budovať garáž. A idete pomôcť otcovi, áno, tatko, ideme. No a syn, dcerka mu podáva tehlu, a syn dáva maltuku. A nakoniec sa matka opýta, kto stával? Stával garáž my. S tátkom. Ten otec ich vôbec nepotrebuje, bo zdržuje. Ale, zdržujú ho, ale prosím, láska urobí tak, ako keby ťa potrebovala. To robí každá láska, vťahne tých druhých. Boh vťahol do spolupráce, tak jak ten otec syna a dceru, tak nebeský otec vťahne do spolupráce muža a ženu. Nepotrebuje, lebo aj bez nich stvoril prvý ľudí, vie to robiť. Ale on chcel tú spoluprácu, to je výraz jeho lásky, aj sme mali ten pocit, že spolupracujeme s Bohom. No, o tom to je. A tak mu vyznávame lásku, pretože bez toho tie deti vyznali lásku svojmu otcovi, pomáhali mu stavať garáž. No, tak to robí Boh. No a takže tie veci, ktoré sú tie homosexuálne, vieme odpoveď však na to. No a vy ste mi vlastne aj nahrali, lebo v tej našej odpovede už bola zároveň odpoveď na moju z časti ďalšiu otázku, aby som chcela, aby ste to ešte rozviedli.
Vlastne mladí ľudia si myslia, ako veľmi sme bírali, ako veľmi sme dosiahli už skoro vrchol tej slobody a demokracie, lebo dnes si už môžeme sami vybrať, či budeme žena alebo muž podľa našich pocitov. A moderná veda nám ešte k tomu prihrá, je to ináč obrovský biznis na západe, som počúvala takú reláciu, že teda tie lekári ako sa postarajú o to prerobenie na muža alebo na ženu. A dokonca aj trvajú na tom, aby celá spoločnosť tú slobodu nejako neobnímala, že aj my musíme všetci uznať, že áno, je to sloboda toho človeka a my musíme nazviať tú ženu mužom, ak si tak ona precíti, že ona je už muž a podobne. Čo na to hovoríte? Je toto sloboda? Liberáli, treba rozlišovať liberalizmus a liberálov. Rozlišujeme alkoholizmus a alkoholikov, narkomanizmus a narkomanov, prostitutizmus a prostitútku, lesbizmus a lesbu. No to treba rozlišovať. Nenávidím hriech a milujem hriešnika. Nenávidím alkoholizmus a plne doma mám alkoholikov. Áno. Nenávidím škodlivý narkomanizmus a mám tu narkomanov. Nenávidím škodlivý prostitutizmus a milujem prostitútky. To sú. Nenávidím škodlivý lesbizmus a milujem lesby. To sú. Keď som predtým vedel povedať svojej dcere, v úvodzovkách dcere, prostitútke, heterosexuálnej, žije zle, nezriadené, žije zle, škodí ti to. Prečo by som teraz svojej dcere lesbe nevedel povedať, žije zle, škodí ti to? Jaký by som bol otec? Ja nepoviem, že ide na tenký ľad. Ja nepoviem, aký by som bol otec? Čo je to tenký ľad? Keď to chcem ľudskou rečou povedať, hej, a pre neveriacich, no tenký ľad je to, že ti hrozí, že sa nakazíš veľmi rýchlo. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Títo ľudia sú ďaleko viac nachylní na to nakazenie s pohľadnými chorobami, tu chodia, prosím pekne. No a prosím, títo ľudia sú nachylní mnohonásobne viac, čo žijú homosexuálne a heterosexuálne, na AIDS, na HIV a následne AIDS. Toto zamlčovať, čo sme to za ľudia? Toto sme, to je darebáctvo, to je podlosť liberalizmu. A tak musíme zase vedieť, nenávidím liberalizmus, nenávidím komunizmus a milujem komunistov. Bývalí komunisti to sú. Hej. Nenávidím liberalizmus a milujem liberálov. Mám kopec kamarátov z liberálov. Áno, toto musíme povedať. A tam liberáli, ktorí robia také smrteľné chyby, kde sa oni sami zavraždujú alebo zabíjajú, to sú ktoré. Nerozlišujú, čo je láska a čo je žiadostivosť. Jak vajce, vajce podobné. Biele, biele, slepače, slepače, rovnako veľké, rovnako ťažké. Ktoré chceš, to je jedno, to nie je jedno. Smradlavé a živé. Toto živé ťa posilní a smradlavé ťa otraví. Hej. A jak to rozoznám, ktoré je veľmi jednoducho. Žiadostivosť berie a láska dáva. Toto nie je láska, ale žiadostivosť. Hej. Ja nepozerám na dobro svojho blížneho, ale na svoje dobro, aby som sám sa, ani svoje dobro, ale zdanlivé svoje dobro. Egoisticky sa správam. Nerozlišujú slobodu a svojvoľu, toto ich zabije. Slobodný som vtedy, však tak to povie, ak si môžem robiť, čo chcem. No, celkom to tak nie je. Ale, prosím pekne, keď takto jazdí s autom, ide 50 km rýchlosťou, po meste neprejde na červenú, nejde do jednosmerky, to nie je neslobodný, ale rozumný. A keď taký istý človek, alebo iný človek ide stovkou po meste, nestojí na červenú, ide do jednosmerky, to nie je slobodný, ale svojvoľný, to je predzvesť katastrofy. Tu majú liberáli slabinku. Toto nevedia rozlišiť sloboda a svojvoľa a toto ich zabije. Toto, ten, čo chodí stovkou a nejde na červené, nestojí skôr neskôr pluse. A toto robia liberáli. Takto pletú aj našu mládež. Však nerozlišujú, čo je disciplína, čo je diskriminácia. Jedno začína na dý, aj na druhé na dý. Diskriminácia je poníženie druhého. Disciplína, povýšenie, dvíham ho, naučím ho normálne slušne žiť. No tak. Tak toto. Ej, a tam otázku ste mali, ako tu, že čo k tomu smerovalo. Ja som vlastne vychádzala z toho, čo si povedali, že Boh je ten ten, ktorý určuje to, že sa narodí to dieťa a tak ďalej, že on dáva aj to pohlavie. A potom, keď tí ľudia hovoria, že to je sloboda, že my si vyberieme, čo si vlastne na seba prirazí. Ohromná pícha, jak v raji.
dával ten ďábel v prestrojení záhada, odhryzni, budeš jako Boh, Eva, odhryzni. A dneska, nie to rajské jablko, genderové jablko, odhryzni, budeš jako muž, odhryzni, klamstvo jedno i druhé. Veď pozrite sa, veľmi jednoduché, keď ten, čo sa, keď je žena, ste žena a poviete, cítim sa ako muž, no tak tu v demokracii máme to možné, môžete sa cítiť, čo chcete. Hej. Malý chlapec sa cíti, že je drak, alebo že je tiger, tak je tigro, zasmejeme sa všetci, ale cítiť sa môžeš, čo chceš. Ale keď mi ty budeš natlačať, aby ja som povedal a vidím, že ty si žena a ja ti budem natlačať, a ty, aby som ťa volal teraz muž, no tak nie. Hej. Ty môžeš si myslieť, čo chceš, cítiť sa môžeš, čo chceš, a ja ti môžem povedať, čo naozaj si. A ak ja ti nemôžem povedať, a exaktnými vedami viem dokázať, že si žena, no tak je to totalita. Aká liberálna totalita. Hej. Zoberme ženu, ktorá sa cíti, že je muž. Nech vystrčí iba ruku z plachty. A zoberme muža, ktorý sa cíti, že je žena. Nech vystrčí ruku z plachty. Nezávislí odborníci, lekári, ako sú naozaj solidná, nepaveda, klamstvo a nepodplatení lekári, takí solidní lekári odsvakne trošku z pokožky tej a tej a povie, toto nie je žena, toto je muž. Chromozome každej bunky tohoto tela je XY. Každej bunke toho tela je chromozom XY. A táto žena má chromozom XX v každej bunke. No tak, to znamená, jaké keci. Ja som hovoril taký prípad, kedy nedávno na Veľkú noc, pár rokov, dva roky, alebo tri, dávali dozadu. Som sa tak smial z toho, lebo dávali, že 4000 ročnú pyramídu otvorili, niekoľko pyramíd. Kto sa tam dal pochovávať? Tí, čo sa cítili, že sú bohmi. Faraón je boh, on sa cítil, že je boh, pochovali ho do pyramídy, bohyňa bola jeho dcera, bohyňa bola jeho matka, jeho manželka, bohyňa. Otvorili pyramídu 4000 rokov dozadu. Dávno, že on sa cítil, že je boh, vedci zobrali z kustík z tých pozostatkov, z tých kostí, cvakli a povedali, toto bol muž, 56 ročný, zomrel na rakovinu kosti. Jaký boh? On sa mohol cítiť, čo chcel. Ale čo bolo skutočnosť, bola celkom iná. Cvakli z druhej tej pozostalosti, čo zostali. Toto bola žena, 26-ročná, zomrela na rakovinu prsníka. Solidnou vedou vieme vyvrátiť tie taraniny liberálne. To je to. Liberálnu ideológiu. A to je čo ideológia? To, čo sa solidnou vedou dá vyvrátiť, ale politicky, silovo a ešte jak ináč ideologicky natlačajú nám na súd. Toto už je diktatúra a to je totalita. Chodia z celého sveta ľudia, chodia Američania. A hovorili mi, 16-ročné dievčatko v Amerike, hej, povedala, že chce byť mužom. Mama plakala, otec plakal, mama vlasy trhala. Zavolali policiu a policia povedala, to je jej právo. A otec sa postavil a povedal, a má právo moja dcera jazdiť na aute? Nie, nemá 18. A má právo voliť? Má právo. Toto má právo. A toto, na toto teda voliť nemá právo. Jazdiť na aute má právo. Ale na toto tu má právo? Však vidíte, že sa správa, jak sopláva. Sami si to potvrdili. No a čo sa stalo? Dala sa preoperovať. A pol roka bola stredobod pozornosti na strednej škole. Po pol roku s pláčom, ja chcem naspäť. Ej, nedá sa, spáchala sebevraždu. Čo budem do Ameriky? Pôjdem 2 týždne dozadu. Boli rodičia s 13-ročnou dcerkou. Ona chce byť muž, pekné dievčatko. 13-ročné pekné dievčatko. Ja hovorím, dobrá, počúvaj, čo ťa čaká. Poprvé, tri veci. Daj sa, prvé, nikdy nebudeš môcť mať deti. Keď ti dačo primontujú, odmontujú, ty nikdy nebudeš môcť mať deti. Preoperovaný nikdy, konec, skončila si s deťmi. Za druhé, nikdy sa to nebude dať vrátiť naspäť. A za tretie, nikdy nevystúpiš na najvyšší stupeň lásky, aký je medzi ľuďmi, a to je medzi mužom a ženom. Je ešte vyšší, ale to už je medzi človekom a Bohom.
Ale medzi ľuďmi je najvyšší medzi mužom a ženom. O tie tri veci sa okradneš. Ono sme tak diskutovali a nakoniec tak to dievčatko počúvalo, dohodu zrobíme tak, že ja sa budem sobášiť do vraždy. Hej, sa usmiala, povedal, dobre, pán Farar. No, takže bol tu chlapec, ktorý takisto povedal, že on sa ide preoperovať. Tiež rodina tu s ním bola celá nešťastná. Tu ho trošku nechali, dal som ho medzi chlapov a naraz chce byť chlapom. Hej. A tiež povedal, že chce byť žena. Čiže potreboval vzor. Samozrejme. Dopletu do Magoria. Toto, tá liberálna kultúra srdci, dívajte sa. Liberálna kultúra to je chobotnica a každý to chápadlo predstavuje smrť. Tí, ktorí sú bohatí, strašne bohatí a majú veľa peňazí, na my ostatným zavádzame. Prečo 7 miliard ľudí by malo byť? Stačí miliarda a pol. Menej nie, lebo nebude mať kto na nás otročiť, ale miliarda a pol, aby sme mali chodiť na polovačky a na výlety. To je celá finta. Znižiť populáciu. A takto kultúru smrti prefikania diabolsky šíria. Pozrite, čo je to potrat? Potrat to je genocida nášho národa. Genocida nášho národa. Čo je to gender? Hej, potrat je telesná genocida nášho národa. Potrat, hej, potrat je, áno, potrat je teda telesná genocida nášho národa. Gender, duchovná genocida našej mládeže. Našej mládeže duchovne zničia, devastujú. Hej, registrované partnerstvo, vražda našich manželstiev. Eutanázia, sladká smrť, takzvaná sladká smrť. Podlosť, klamstvo a jednoducho hnusne zavraždia, zabijú už nielen starých a dospelých, aj deti. V Belgicku tu boli z Belgicka, povedali, že deti, eutanáziu. Psíčka budeme človeče, jak dávali v televizore. Joj, skúsili sme operáciu, taká nevyšla, taká nevyšla. Na psíčka dajte eutanáziu. Na psíčka dajte eutanáziu. Súhlasím, na psíčka. A psíčka budú zachraňovať. A deťa, no, musíme zabiť. Hej. To je vlastne tak obrátené, že to je to, čo vlastne zvratil lží. A odzyskúva dokonca americká herečka, veľmi slávna, ktorá hrala vo filme Dielo nosí pravdu, všetci ju veľmi dobre poznajú z Mladých ľudí sne, tak ona nazvala dokonca, že potrat to je vlastne milosrdenstvo. Čiže to je vlastne to pretáčanie tých pojmov a vďaka Bohu, že pomenúvate tie veci tými správnymi menami a je tak svetlo zasvietujete do tej hry, lebo dobro, dobro, biele, bielým, čierne, čierne, to vlastne tým mladým ľuďom pomôže sa zorientovať, lebo často sú veľmi zmetení. Mám pocit, že vlastne to, čo ste urobili, že ste tým deťom vysvetlili tie veci, to im liberálne médiá určite nepovedia. Potrat, však na ktorý povedia, som sa stretol takých tých debátach, čo povedia, pán Farar, potrat není vražda nevinného. Ja som povedal, vedomý a dobrovoľný umelý potrat je vražda nevinného. To chcete povedať, že tie ženy všetky sú vrahine? To som nepovedal. Nepriamo ste to povedali. Nepovedal. Hej. A prečo? Lebo tým ženám často chýba vedomosť a dobrovoľnosť. A preto sme tu a preto o tom rozprávame, aby oni boli vedomé a preto, aby sme ich uchránili pred tým, aby tam je týranie ženy. Tam ju dotlačia, hej, keď ju takto tlačí na ten potrat, keď je klame. Toto je týranie ženy. A keby len ženy. A povedia, že to ešte nie je dieťa. Nie? Dobrá. Liberálna reč zahmievajú. Dobrá. Tak sa bavme. Tehotná žena. Zdravá tehotná žena. Čo má v sebe? Zdravý. Keď je zdravá ona, aj, no tak má zdravý ľudský plod. Živý, zdravý ľudský plod. Čo je to potrat? Povedzme inou rečou. Zabitie zdravého, živého ľudského plodu. Zabitie ľudského plodu, tak to len najmä. Je to zabitie ľudského plodu. A všetci ľudia, čo sme na Zemi, všetci živí, sme ľudský plod, len pred narodením alebo po narodení. Liberáli tomu našli pekne prerušenie tehotenstva, keď sú zabiť pred narodením a po narodení eutanázia. Sme ľudský plod? No tak keby som bol ináč mačka. Sme živí? Áno. No tak vedomé a dobrovoľné zabitie ľudského plodu, to je potrat. Nech sa páči. A majú svoju rečo. A nebaví sa, neodpočím im tam, či je to už človek alebo nie. Nie, ty chceš zahrať, preto ma tam ťaháš.
tam zahnevajú. Či už boli homosexuáli, sa narodili, alebo nadobudnutí, aj, aj. Hej. Ja tam sa nedám vťahnuť, ty to zahnevaš mi potom. Ja sa tam vťahnuť nedám. Nebavíme sa o tom, že či sa rodia také, alebo také, ale že žijú nezriadené. A tam je problém. Hej. A takisto tu, či je to dieťa, či je to už človek, alebo nie človek. My vieme, že je to človek, ale dobre, necháme vo vaše reči. Je to živý ľudský plod. A to je potrat. To je potrat. Však? Keď som končila vysokú školu, tak také obrázky potratov boli porozmiesne mané po celej Bratislave na Poprovských by bolo. Tá kampaň bola zakázaná, lebo to bolo brutálne sa na to pozrieť. Brutálne? To je podlosť liberalizmu. Tak nie ten je brutálny vrah, čo sa bije a vedome a dobrovoľne, ale ten je brutálny, kto to nafotí, tú vraždu. Kto nafotí vraždu, ten je brutálny. Keď z ďalky nafotím vraždu, tak ja som brutálny, ale není ten brutálny, čo urobil brutálnu vraždu. Toto je podlosť. Čiže vidíte, tam bavili sa tu aj, však koľko razy, policia ma vyšetrovala, bol som aj v Europarlamente, aj tam skakali do mňa, že by som odvolal. Nič neodvolal. Zatvorte ma, neodvolal nič. Čo by ste odvolal? No, tak však práve ja som si pomohol tým, že som si vymyslel tie tri veci také, na alkoholikovi som to vysvetlil. Potrat, hej, alkoholik. Primárny, sekundárny a terciárny. Primárny alkoholik. Pije, veľa pije, nevie to prekonať, plače nad tým, chce to prekonať, nevie čo s tým. Toto môže byť mimoriadne milý človek v Božích očiach. Aj keby zomrel ako alkoholik, ale veľmi silno chcel, len nemal na to sil, je milý v Božích očiach, lebo s tým zapasil. Tam si Boh prečítal, čo to najdôležitejšie, čo Boh číta. Čo to je? Láska. Láska vtedy, ak chcem žiť zriadené s Bohom, ale neviem to. On si to prečítal, pán Boh, áno, on chcel. Bol len slabý. Primárny. Sekundárny je ten, ktorý povie, pijem a budem piť, čo farár mi do toho, a budem jazdiť na aute. Pozor na neho, dvíham prst. Prečo? On povedal, že bude jazdiť na aute, ohrozuje nás ostatných. To je sekundárny. A terciálny je ten, ktorý rozdáva alkohol 14-ročným, pite deti. Čo? Môžeme uvedať? Áno, píte, len kúpte odo mňa, bo ja chcem zarobiť. On to nepovie, ja chcem, píte, berte to, užívajte, sloboda, to je sloboda, píte. Môžeme uvedať na oči, čo chcete, len kúpte alkohol. Títo terciálni, to sú masoví vrahovia. Žiadali ma, aby som to odvolal. Prišli policajti všetko, že odvolávam masovi, odvolávate? Áno, no dobre, škrtky masovi. A pridávam masovi a seriovi, žiadam zaznamenať. To sú masoví a sérioví terciálni. A teraz rozlišujeme, tí terciálni sú nebezpeční pre náš národ a pre celý svet. Tí terciálni. To znamená, to sú tí, ktorí majú nejaké benefity z toho, že prevrátane rozprávajú. Nie homosexuáli, veď tu mám homosexuálov, koľko z nich sú skromní ľudia. Homosexuáli, geji, lesby, mňa majú rádi, ja ich mám rád. Nie, homosexuáli sú nebezpeční. Homosexualizmus zvratený. Čo to znamená? Prevrátené rozpráva. Lekár má z toho benefit, prevrátené rozpráva. Politik má z toho benefit, prevrátené rozpráva. A novinári? Tá, ti majú benefity, a to ti prevrátené rozprávajú. A tak vás kriminalizujú. A ten, kto je normálny, urobia z neho blbca, a z blbca urobia normálneho. Tam je problém. Tí terciálni, títo zabíjajú celú našu spoločnosť a celý náš svet. A nie sú len masové, oni sú sérioví vrahovia, keď toto robia. Sériovi opakujem, lebo on opakuje tie zabíjanie. Či už to je psychické zabíjanie, alebo fyzické, ten potrat, hej, fyzicky, hej, to je fyzická likvidácia našich detí, alebo gender, tá psychická a duchovná likvidácia našich detí a mládeže, alebo sú to tie registrované partnerstva, likvidácia našich riadnych manželstiev. Z riadnych rodín sa rodia riadne deti. A z rozbitých rodín, no poďte sa tu ku mne pozrieť. Mám 33-ročnú skúsenosť a prax, čítam z knižky, ktoré sa volá Život. Mňa nepresvedčí žiaden tam teoretik taký, čo mi bude tárať. Keď nebudú riadne rodiny, tak nebudú ani kňazi, ani otcovi, ani matky. Je koniec. Rozvratených rodín, to je problém na problém. To je problém na problém. A oni to vlastne rozvracajú. A povedia,
taky povedia také zdanlivú ľutosť. A pozrite, pán farár, no ale a keď tí muži sa majú radi? No keď sa majú radi? A keď... Ja mám rád tiež svojho otca, nemám s ním sex. Ja mám rád svojho brata, nemám s ním sex, keby som mal syna a nemám s ním sex. Láska sa nevyjadruje len sexom. A naopak, tým, že sa zdržím sexu, dokazujem lásku k otcovi. Tým, že sa zdržím sexu s bratom, dokazujem lásku bratovi. A tým, že sa zdržím sexu, dokazujem lásku k synovi. Aha, tak pozor na to, to nie, že či sa nemôžu mať rád. Môžu, ja môžem povedať, že vás mám rád. Áno, aj pred papežom, áno. Mať rád nie je okradnúť, mať rád je obohatiť. Áno, a keď takého obohacujem, to môžem povedať, komu chcem, že ho mám rád. A čo okráda homosexuála? No, on ho okráda o tú istotu, že sa nenakazí. To znamená, áno, ty riskuješ, štopínaš tú druhú, len aby si si ty užil na tenký ľad, je pravdepodobne, že sa nakazíš, je pravdepodobne, že psychicky na to doplačíš, lebo tí ľudia prichádzajú psychicky tu. Prišla z jednej strany prostitútka, nezriadene žila, heterosexuálna, a z druhej strany prišla lesba, nezriadene žila, hej, homosexuálne. Obidve sa pritulili, hovorí pán farár. Tu sme si vyliečili u vás telo, mali obidve pohlavné choroby. Psychiku aj dušu. No tak. To nie, že sme teraz zameraní na homosexuálov, to je prejav mojej lásky. Povedia, farár, a nemáš desatoro, nevypiješ. A prečo? Prečo nemôžeme piť? Som sa zamyslel, chlapi sa zasmiali, je to tam, a kde? V piatom, nezabiješ. Ty zabíjaš vlastné telo. A to ja som tvoj priateľ, keď ti fľašku vezmem, kamaráde, a nie keď ti fľašku dám. To ja som tvoj priateľ, lesba, keď ti nezriadený sex vezmem, a nie keď ti ho ponúknem. To ja som tvoj naozajstný priateľ, prostitútka, keď ti nezriadený sex vezmem, a nie keď ti ho ponúkam. To je ten rozdiel. Tak to je falošný kamarát a má z toho benefity, bo len tak to nerobí, to len blázon by robil len tak niečo. Čiže tí, ktorí to rozširujú, tí z toho stokoda, čo majú, lebo ináč by boli blázni. Len blázon robí niečo a nemá nič z toho. Húfa, už si to naznačuje a prosím vás ešte raz povedzte, prečo my, kresťania, nerobíme dobre, keď si myslíme, že tie zväzky homosexuálov, keď podporujeme, že to je prejav našej tolerancie a že je to v poriadku, keď sa to uzakoní do legislatívy. Prečo je to škodlivé? No, ja vám to tu vysvetlím. Pozrite. Na Slovensku sa jazdí za autom vpravo, ale volant v každom aute je vľavo. Nedovolia vám na Slovensku vyrábať, že by volant bol vpravo. Volant je vľavo. V Anglicku jazdia presne naopak, vľavo, a volant majú vpravo. Príde Angličan na Slovensko. Naša tolerancia je to, môžeš ku mne prísť, aj do našej rodiny prísť. Aj keď máš volant opačne orientovaný, prísť. Ale jazdiť budeš podľa našich zákonov. Ak by si ty chcel jazdiť vľavo, ty zrobíš taký karambol a zrobíš tu taký chaos na Slovensku. Zostaň v Anglicku, keď sa cítiš byť diskriminovaný. My keď príjme do Anglicka, musíme jazdiť vľavo. A ty keď prídeš na Slovensku, budeš jazdiť vpravo. Ty budeš jazdiť vpravo. Boh tak ustanovil, Boh stvoril človeka. Prvé knihe Genesis. Muža a ženu stvoril ich. Muža a ženu stvoril ich. Boh stvoril. A ty buď ten Boží plán príjmeš, že si žena a nájdeš tú krásu toho byť ženou a buď príjmeš, že si muž a nájdeš tú krásu alebo budeš nešťastný človek, dokaličený, domrzačený a ty na to prídeš. Ja narábam s tými ľuďmi a ja viem o tom, že ešte som nestretol, že by títo ľudia po rokoch, že by boli šťastní. To sú len natlačené tam a umelo v tých médiách, čo dávajú popletu. A diabolský pletu tých druhých. Diabolský. Ešte som nestretol jedného šťastného alkoholika, ktorý pil a je šťastný a prehypretol si všetko. Narkomana, prostitútku, lesbu, ktoré zležili. To sú nešťastní ľudia. A teraz týchto ľudí naspäť vrácať a dať im naspäť tú dôstojnosť a povedať im predovšetkým pravdu. Ej, pravda vás vyslobodí. Pravdu. Povedať, nie, toto je nezriadený sex, ten ti škodí. Nie, to je nezriadené užívanie drogy. Zriadenie je dovolené? Áno, pozrite.
alkohol, aj biskupy si privijú na zdravie. To je zriadené, súľade s rozumom, s láskou, na zdravíčko, dosť. Ano? Aj drogu? No však jasne, však keď dajú v nemocnici utlmujúcu látku a pod kontrolou lekár, to je zriadené. Súľade s rozumom, s láskou, súhlasím. A zriadený sex? Bez zriadeného sexu by sa deti nerodili. Prišla redaktorka, prišla, pán Farad, čo vy máte proti verejným domom? Čo to za otázka? Hej. Nič, sú pekné, ale páča sa, zvonku sú pekné, znútra neviem. A obsah, ten ma zaujíma, ten je zvratený. A čo je v tom? Obsah týchto verejných domov, ten ma zaujíma, ten kradne z rodin mužov, synov a otcov. Proti obsahu namieta. Myslíte, keď povedce sex? No keď je nezriadený sex, tak ho nazvem nezriadený, či prostitútka, hetero, alebo lesba, homo, to je jedno. Povie, žiješ nezriadené. Si proti Bohu? Hej, si proti Bohu? Si proti vlastnému telu? Ty si proti. No a ja mám mlčať? Si proti vlastnému zdraviu, proti svojej duši, všetko. Jaký by som to bol otec? Otec povie, tak jak vie, nemotorné, možno domotané, nepustím ťa na ten kila. Prečo? Lebo ťa milujem. To je dôkaz mojej lásky. Však ja ten príklad používam, vymyslený príklad, 10-ročný chlapec povie svojmu otcovi 1. oktobra, tatko, idem sa korčulovať. Korčulovať teraz? A kde? Do Tatier. Čo? Do Tatier? A kde? Na Štrbské pleso. Neexistuje. Prečo táto? Tenký lad. Spolužiaci včera boli. Neexistuje. Tato, ty si dusný, netolerantný, nekorektný, na svaté slova, na tato, zastaralý, bigotný. Príde manželka, púso, a prečo? Ešte, je to náš syn, však nech si ide zakorčovať, neexistuje. Tri dni dusno doma, potom sa na to zabudne, príde 25-ročný zrelý muž a príde za svojim otcom. Ten istý chlapec, 10-ročný plus 15 rokov. Tatko, áno, chcel by som sa ti poďakovať. A za čo? Vieš, kedy si ma nepustil korčulovať? Kedy? No, do táťa, kde? Na Štrbské pleso. Aha, no a čo mám byť? Tatko, vtedy sa dvaja moji spolužiaci utopili. Jedného len tak vyťahli. Teraz som pochopil tvoj zákaz. Tvoj zákaz bol nielen plný lásky, ale plný múdrosti. Toto praje nášmu ľudstvu, aby konečne dozreli do 25-ročného. Všetci raz budú 25, to už bude neskoro od Buda, ktorý je na poslednom súde. Teraz tu, a triezvo pozerať, naspäť. Koľký alkoholici, všetci, čo sú tu u mňa, ľutujú svoj zlý spôsob života. Všetci narkomani ľutujú, a preto tu prišli. Všetky lesby, ktoré žili nezriadené, ľutujú. Gejovia, čo žili nezriadené, všetci, dotknú nohy. Všetci prostitútky ľutujú. Však keď je to také dobré, no tak ide súžiť. Toto je liberalizmus ponúka. Toto tu je podlosť. Za, hovorili fašisti, to len poviem čísla, nie sú presné, ale principiálne. Fašisti, 50 miliónov mŕtvych. Komunisti, 100 miliónov mŕtvych. A liberálna filozofia, 500 miliónov mŕtvych. 390 miliónov len potratoch vedomých. Koľko bolo nezaregistrovaných a koľko bolo ešte eutanazie k tomu. Áno, stojím si za to. Za to. 10-násobne viac ako fašisti. 10-násobne viac. Určite je to väčšia láska tým ľuďom povedaní sú tie úskoľa a už predtým ich varujú. A preto napríklad aj ten World Hayek s tou svojou stránkou varuje, lebo tisícky ľudí, ktorí tam píšu tie svedectvá a 100% ľudí, každý jeden ľutuje, ktorý prešiel napríklad aj to zmenou na opačné pohľadie. Čiže je to naozaj láska, že hovoríte tým ľuďom. A koľko rodinných príslušníkov splačú? Prichádzajú. A z Českej republiky tu došla nedávno, plakala, hovorí, že neviem, že babka došla. A vnúčka plače, nevie z toho von, lebo sa dala prerobiť na muža. Nevie z toho von. Nevie z toho von. Hej. Poviem také, aby sme to mali jasno v tom. Hej. Nenávidím hriech, milujem hriešníka. Ježiš zomrel aj za homosexuálov na kríži. By to bolo jasné. A preto ja mám rada aj homosexuálov. Aj lesby, aj gejov, aj prostitútky, aj narkomanov, aj alkoholikov. Ale nenávidím hriech. Presne tak. To nezriadeno. Toto nenávidím.
toto, čo jim škodí. Náš profesor to dobre povedal. Keď matka okúpe syna, nevyleje ho do kanála, tu špinu aj so synom. Syna na osušku a špinu do kanála. To je ono. Boh má obidva atributy naraz. Spravodlivosti špinu, ktorá škodí tomu deťaťu, keď spadol do mňa ešte odrete, tak mu to aj škodí. Toto dáme do kanála, spravodlivosť a milosrdenstvo zachráňujeme hriešníka. Škodlivý prostitutizmus do kanála, prostitútku na osušku. Škodlivý lesbizmus do kanála a lesbu na osušku. Škodlivý alkoholizmus do kanála, alkoholika na osušku. Škodlivý narkomanizmus do kanála a toho narkomana na osušku. Škodlivú kriminalitu do kanála a kriminálnika na osušku. Obidva atributy naraz. Ej, ten, kto by chcel byť len spravodlivý, bez milosrdenstva, stane sa nemilosrdný. Nemilosrdný sa stane, budeme tie lesby teraz zabíjať, prostitútky všetkých zabíjať, bo zle urobili, alkoholikov zabíjať. A ten, kto chce byť len milosrdný, bez spravodlivosti, nejak by nepomohol, lebo s tou špinou sú na osušku ďalej. Je to škody. Hej. Že prosím, vedieť rozlišiť. Nenávidím, nech poďa kufa, plný nenávisti. Pol pravdy. K hriechu. K hriechu, k tomu, čo škodí ľuďom. Tak je, keď plný nenávisti, by sme v úvodzovkách podali lekár k tej infekcii, ktorú chce zničiť. Keby nebol plný nenávisti, tak nechce zabiť tie mikroorganizmy. Škodlivé. Plný nenávisti k tomu a plný lásky k pacientovi. No tak. To otec Oroš bol plný nenávisti, keď pomenoval nezriadenosť a perverznosť hriechom, alebo ne. Že toto nie je morálna nevina. Otec arcibiskup Oroš je statočný pastier, ktorý nemlčí. Statočný, jeden statočný človek. Ja krátko na to som mal svetu omšu, ma pozvali, ma už na nepadla, kde som bol vtedy, ale celý kostol bol a som jednoducho povedal, tak pozrite, to, čo som hovoril pri svojvoli a slobode, hej, ten svojvoľný jazdí akce, bez predpisov, nazýva, že to je sloboda, to je hlúposť. Keď tento dodržuje dopravné predpisy, to není neslobodný, ale rozumný. A ten, kto dodržuje, nedodržuje, to není slobodný, ale nerozumný. No a teraz, dopravné predpisy vonku, čo sú vo svete, to my máme v duchovnej oblasti desatoro. Presne to isté, desatoro. Áno? Čiže dopravné, ten, kto dodržuje duchovné dopravné predpisy, to není neslobodný, ale rozumný. Ten, kto ich porušuje, to je predzvesť katastrofy. Hlupý. Hej? No a teraz, o čom sa bavíme? Poruším svetské predpisy alebo duchovné? O tých svetských, predpokladám, pán arcibiskup nič nehovoril. On ako duchovný človek hovoril o tých duchovných. Pýtal som sa celého kostola. Je tu takto z vás bez viny? Dvihnite ruku. Nech si klepnem po tej ruke. Všetci sa zasmiali, nikto nedvihol ruku. Pretože všetci sme viny. No ale tamten biskup a tamten farár slúžil za nich omšu. Prečo za nich slúžil omšu? No pretože nie sú bez viny. Za panu Máriu neslúžime omšu. Tá je bez viny, to by bola lepo za ňu slúžiť omšu. Slúžime omšu, lebo vieme, že nejaké viny mali. Všetci sme viny, len všetci priznávame. Lotri sme všetci. Len teraz lotri vľavo alebo vpravo. Ten nepriznal vinu a ten priznal. Ten, čo priznal, toho Boh spasil. A ty, čo nepriznal, nie že ho zatracil Boh, on sa zatracil sám. Odmietol lásku. Odmietneš lásku, ideš do opačnej strany, do nelásky. Hej. Takže otec arcibiskup je skvelý, pastier, odvážny, drží mu palce a modlím sa za ňa. Je to statočný biskup, ktorý nemlčí na Slovensku. A ďakujem mu za to. Amen. Otecko, spomenuli ste Pánu Máriu, ona je zvláštnou patronkou nie len našej nadácie, ale aj celého Slovenska a preto vlastne nadácia k tomukoľvek, kto požiada bezplatne, aj keď nás podporíte, ďakujeme, ale zasielame škapuliere, zázračné medaily posvetené a všetko toto, čo môžeme. A vlastne ona sprostredkovala, Pater Pio hovoril, že je sprostredkovateľkou všetkých milostí a všetky, ktoré dostal skrze ruky Pány Márie, to súvisia s tou zázračnou medailou. Chcem sa spýtať na váš vzťah k Pane Márii a k ružencu. Čím som starší,
tým viac sa teším na stretnutie s Pannou Máriou. Tým viac verím v silu modlitby. Ak zomrem, teším sa predovšetkým na Pannu Máriu, potom na moju matku, na moju babku a na deťku, ktoré zomreli z ženy. Fakt. Hej. A teraz, čo ste to povedali predtým? Vzťah k Pani Márii. Vzťah k Pani Márii. Vzťah k Pani Márii. Vzťah k Pani Márii. To som chcel povedať, hej. Učenie cirkvi hovorí, že všetky modlitby, všetky, či sa modlíš Teresičke, Judovi, Tadeušu, Bukom, ide najprv cez nepoškvrnené srdce Panny Márie. Prečo? Nie, že by to Boh ináč nemohol urobiť, on to ináč nechcel urobiť. Každý si veľmi chytrý a chytrá, ak máš takúto protekciu Pannu Máriu. Hej. Všetky modlitby idú cez ňu. A ona najväčšiu protekciu nám urobí. Hej. Cez matku sa najlepšie vráca naspäť do domu. Čiže Pannu Máriu, Pannu Máriu mám rôzny vzťah. Dneska je, vidíte, ešte možno tak treba povedať, čo dakedy nás ohrozovalo z východu nebezpečný Marx-Leninizmus. Teraz zo západu militantný gender-feminizmus. Toto nás ohrozuje. Čo to je gender-feminizmus? Čo to je? Čo to je? Ženy my tým mužom ukážeme, my tým mužom ukážeme. Skáču ženy na tribúne v Prahe, ale muži im postavia tribúnu. Muž a žena sa nepretekajú. Muž a žena sa doplňajú. Keď takto povie, nepotrebuje muža, tak to je hlúpa žena, alebo pyšná, alebo obidva naraz. A nepotrebuje ženu. No a čo ťa tu donesli holuby, alebo jak si sa tu vyskytol? No, každý muž potrebuje ženu a každá žena muža. Tak to robil Boh. Tak to robil Boh. To je poriadok Boží. Toto je. A teraz všimnite si, čo robia, keď povedia kvóty. Kvóty musia byť von der Leyenová. Pani von der Leyenová povie kvóty. Ja hovorím, že to je diskriminácia šikovných mužov a potupenie šikovných žien. Prečo? No však tá žena, keď ona má všetky tie odborné znalosti a morálne, no tak prosím pekne, nech sú uvedené všetky ženy. Súhlasím. Ja som tiež volil starostku. Má morálne kvality, je má odborné, nevolil som mužov za starostku, ale volil som starostku. Lebo som pozeral na morálne kvality a pozeral som na odborné kvality. A keď ja to pozerá na pohlavie, tak to je diskriminácia mužov. Muži sme takí zastrašení, to až je úplne zastrašení, to normálne bielý heterosexuálny muž je na odstrel, a ak je veriaci, rovno odstrelajú. Prečo je to tak? Pretože muž, otec je autorita najmenšej bunky našej spoločnosti, a to je rodina. Toto liberáli chcú zničiť. Autorita dolu a svojho robia deti, čo chcú. Prestaňme pozerať, či muž, či žena. Dáme tam, nech sa páči. Nech sa páči, kto? Tak, máš morálne kvality, máš odborné, poď do vedenia. A toto je diskriminácia, ešte raz poviem, šikovných mužov a statočných a múdrych žien. Toto je diskriminácia, potúpené, znevažené. To keď kvóty začnú dávať. Tak keď dávate kvóty len na bomboník, len tam dávate kvóty, hej, povedení, tak poďme ženy, tak nie, my muži nesme otroci. Tak poď žena, budeš robárka, budeš klampiárka, hýbaj hore, budeš kopať v kanáli. To majú robiť len muži, diskriminácia mužov, chceme kvóty. Chceme kvóty na kanále, na pohrebníctvo, chceme kvóty na klampiárstvo, jak nie, diskriminácia mužov, že my nesme otroci. No však jednak jedné, chcete to? Chcete? Všetky silové športy v tú ránu ženy prehrali. Všetky. Tým nehodí, ale ja viem taký presne veľmi trefný, existuje na to taký krátky príbeh, v podstate to vtip, že teda muž pozera zápas a žena ide razí rád streko. Lebo však ona všetko dokáže, nepotrebuje toho muža. A cez, potom cez okno sa taký jemný, ľahký stol zaznie, že Jožko, keď bude prestávka, zavolaj mi sa Lidku. Odiskupa je to tak príjemné pohľad, rozprávanie si, že ani nechcem ukončiť, ale ešte poslednú otázku, rúženec. Rúženec je zbraň, ktorú máme. Cez Pannu Máriu vyprosíme veľa milosti. A Pane Mária sama povedala, že nie je taký problém, na ktorý rúženec by nefungoval. Koľko rúžencov sa modlia vaši zverejci? My sa modlívame ráno pred Svetom Šo rúženec, po Svetom Šo rúženec. Modlívame sa na obed rúženec. O tretej tu máme kaplnke korunku. Večer
O 7. majú telesne postihnutý ruženec, o 8. majú deti a 8. ja väčšinou som s chlapmi, chlapi majú ruženec. Keď prišli z rehole pred fanfare rady do kružeca, ani v rehole nemáme. My sme dačo zmeškali. Ruženec Panna Maria Fatimská, najvyšší liturgický úkon je Sveta Omša. Vyššie nie je ani ruženec, ani breviár, ani deviatník, ani litanie. Prečo Panna Maria hovorí, modlite sa ruženec? No pretože každý deň na omši nemôžeš byť. V tej dedine nie je omša, tam nie je farár, nie je to. A ruženec môže sa stále modliť. Všetci každý nohavica, každý motelka mám ruženec, všade. Všade dedine mám ruženec, idem na koni dole roči, modlím sa ruženec, idem v auči, modlím sa ruženec. 5 ružencov najmenej sa vymodlím za deň, 5 najmenej. A keď 20, tak ja neviem koľko, kým za deň do Bratislava nepočítam, iba sa modlím ružence. Čiže ten ruženec, ja som sa veľmi obľúbil. A tu u nás aj deti, keď sa modlia, teraz odišli od na škole, keď ste videli, sa už zaradili aj s matkou, jak sa modlili, tu ale to mali, aby odtým plná. A tu na nebesiach, amen. To bol rozhovor s otcom Marianom Kufom, ktorý nám na záver, milí priatelia nadácie Slovakia Christiana, ešte udelí požehnanie. Pán s vami, i s duchom tvojim, na príhovor nepoškodného srdca Panny Márie aj svätého Jozefa, nech vás, všetkých divákov, ale aj vašu celú nadáciu, aj vašich spolupracovníkov, nech žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen.